priestoroch ateliéru, ktoré sa nazývajú ateliér Milana Sládka, ktorý včera večer slávnostne bol uvedený do života pánom Milanom Sládkom a pani riaditeľkou Zúšky, pani Cedzovou. Bolo to veľmi krásne podujatie. Tak začneme najskôr s predstavou, dobre? Každý povie svoje meno plus jednu vetu, ktorú si myslí, že by bolo zaujímavé o ňom vedieť, hej? Čokoľvek nejakú vetu, čo má rád, čo by chcel niekedy robiť a tak ďalej, čo by chcel dostať pozornosť, to je jedno, hej? A potom ten človek, čo bude nasledovať, zopakuje, vlastne predstaví toho predošlého človeka. Ja som Janka a niekedy by som chcela byť kozmonautkou. To je Janka a niekedy by chcela byť kozmonautkou. Moje meno je Ivana a dobre sa tu s vami cítim. Podľa mňa je Ivana a dobre sa tu s vami cíti. Ja som Olga a chcela by som hrať na husle. Vedľa, alebo po mojej lavici je Olga, ktorá by chcela niekedy hrať na husle. A moje meno je Edo a chcel by som byť herec a teraz najbližšie. Podať pomaranč človeku, ktorý je vedľa nás. Nie iba podať pekne, a najskôr s priateľskou emóciou. Čiže je to náš priateľ a chceme mu dať darček, dobre? Ale vieme, že ho musíme tomu človeku podarovať. Čiže vlastne my ho nechceme dať, ale nakoniec musíme, hej? Together we will grow every day, making a time for us to celebrate. World family, no time to wait. When we do now and don't wait to let something happen. Aký bol rozdiel v tom, keď sme posúvali pomaranč, keď sme naozaj chceli a keď sme nechceli, ale keď sme sa hambili? Keď sme nechceli, tak sme sa tak, že... Áno. Ťažko sme sa vzdávali. A keď sme chceli, tak aké to bolo? Keď sme prasteli, takže týmto sme trošku začali už rozhýbavať našu tvár, pretože aj keď možno nevedomí sme pri tom robili výrazný zálev, či už sme boli správni. Ideme na ďalšiu časť. Prechádzame teraz na hru. Tak skúste teraz predstaviť, že vás niekto tlačí palicou dopredu, či sa vsuniete dozadu, hej, hrudný kožík. A potom vás zase vyťahuje dozadu. Zase zatlačíme. Dobre, a to isté z boku. Čiže iba to môže iba malé pohyby, naozaj iba, že do boku vás niekto buchne, hej, a zase do druhého. To je čisto iba vrchom tela. Dobre. Dobre, prechádzame na ruky. Prsty, po jednom. Zapestia.
Dobre, druhý vzad, až sa nevúkame. A jednu ruku najskôr koleso obrovské vzad. Vpred. Vystred. Pekne, vyskážeme to. Dobre, a bežíme na mieste taký mierny poklus, v pohodičke si bežíme. Ale keď sa otočíme, za nami beží obrovský pes. Takže dobre, pomaličke so zmyslom. Vydýchame sa. Bežal výhlas. Ja, ale čo to počujeme? Čo to počujeme zase? Vráťte sa! Musíme zastaviť, vydýchame sa. Takže, jeden z vás, jeden z nás, pôjde za dvere. A jeden ďalší, ktorý zostane v kruhu, koho ťukne po pleci, bude vrah. A jeho úloha je zabíjať ľudí okolo seba prostredníctvom žmúknutia, že takto. A ten človek, ktorý To je Saška. Ja by ste vedeli, Saška. Ale dáte si meno. ja teraz Saša pôjde za dvere, bude hádať. A zase my zatvoríme oči. Dobre, máme vraha, môžete otvoriť. Olga. Dobre, teraz Romanka, jak do toho priestore svetíme, najskôr iba pohľadom pozdravíme. Pohľadom. Úsmevom, pohľadom. Teraz každého, koho stretneme, podáme mu ruku priateľsky. Kráčať, nie pozorovať, takto kráčame. Zatvoríme oči, zastavíme a ukážeme smerom, kde je človek v červenej kvietkovanej košeli. Otvoríme oči. Dobre, kráčame. A keď jeden z nás povie, že poďme jesť špagety, tak všetci naraz zakričíme áno, poďme a naraz začneme jesť každý svoj roz špagety. A skúsa prvé, to by skúšali. Dôležité je na to áno, poďme do toho. A to môže byť čokoľvek? Čokoľvek. Dobre, takže kráčame do priestore. Poďme plávať! Dobre, kráčame po priestore ďalej. A ktokoľvek z vás, keď má nápad, zakričí poďme a my na to budeme rád. Poďme sa prosiť! Dobre, kráčame po priestore ďalej. Výborne. Ak máte hodaký nápad, kľudne. Poďme sa piť! Nie. Moje doma. Nie, presne. Poďme sa piť! Sám do sebou, každý. Čiže na to, aby ste urobili jeden krok, musíte počkať, kým vám zozadu človek neposunie ten prázdny na koščeka. Postavíte ho a posuniete sa o jeden krok ďalej. Ale vždy, keď budete počuť zvuk, ako je toto, musíte zamrznúť do úplného štromsa, pretože to znamená, že ide strážne. Tak keď robíte čokoľvek, tak musíte zamrznúť, ako